Dobrý deň, volám sa Tim Sales. Tento krátky náučný výklad vám poskytne cenné a užitočné poznatky o vašich peniazoch. Vedeli ste, že medzi tým, čo si príslušníci chudobných, strednej vrstvy a bohatých kupujú za svoje peniaze v deň výplaty, je veľký rozdiel? Je to také jednoduché a pritom také rozdielne, že keď som to prvýkrát videl, takmer som spadol zo stoličky. Ukážem vám presne, o čom rozprávam. Vy sami môžete zhodnotiť, prečo sú bohatí stále bohatší a chudobní stále chudobnejší a prečo sa kladie čoraz väčší dôraz na strednú vrstvu. Aby ste to pochopili, musíte pochopiť význam niekoľkých základných obchodných termínov, a to tak, ako ich používam ja. Medzi slová, ktoré potrebujete poznať, patrí slovo príjem, teda peniaze, ktoré zarobíte, ďalej výdaje, teda peniaze, ktoré miniete, ďalej aktíva, to je asi najzavádzajúcejšie, slovo aktívum je definované ako niečo, čo sa vám vypláca. Ak ste účtovník alebo finančný plánovač, práve som vám asi spôsobil na čele vrásky, pretože tradičná definícia slova aktívum je všetko, čo vlastníte. Viac si o tom porozprávame o chvíľu. Posledným slovom je slovo pasíva, ktorého definícia znie veci, ktoré vás niečo stoja. Napríklad dom sa tradične považuje za aktívum. Môže však byť aj pasívom? Áno. Podľa definície, ktorú som vám pred chvíľou povedal, sa všetko, čo vás stojí peniaze, považuje za pasívum, nie za aktívum. Aby som však uspokojil vašu zvedavosť, poviem vám áno, dom môže byť aj aktívom. Aktívom je v prípade, keď sa vám vypláca peniazmi. Keď kúpite dom a prenajmete ho, čím vám každý mesiac prinesie plusový peňažný tok, tento dom sa považuje za aktívum. Skôr než budeme pokračovať, ešte raz si zopakujeme definície, aby ste si ich celkom osvojili. Príjem sú peniaze, ktoré zarábate, výdaje sú peniaze, ktoré miniete, aktívum vám platí a pasívum vám niečo stojí. Teraz sa pozrime na to, čo si chudobní kupujú v deň výplaty. V deň výplaty si chudobní kupujú niečo, čo ja nazvem nezmysly. A čo sú to tie nezmysly? Sú to pomerne lacné veci, ktoré si ľudia kupujú a ktoré nepotrebujú na prežitie. Predstavte si, že vojdete do niekoho domu a v celom dome nenájdete ani jediné miestečko na poličke alebo na stole, a to len kvôli všetkým tým nezmyslom. Na stenách nenájdete ani kúsok bieleho miesta, pretože na nich visie opäť tie nezmysly. Odkiaľ to všetko majú? Kúpili ich na blšom trhu, na trhu s partiovým tovarom, v obchode, kde majú všetko za $1, na trhu s remeslami. Ich dom a auto sú plné nezmyslov. V deň výplaty teda príde príjem, ktorý sa však okamžite presúva do kolónky výdaje a kupujú si za nezmysly. Chudobní sa teda nikdy nepoučia o aktívach a pasívach. Chudobní ospravedlňujú kúpu týchto nezmyslov tvrdeniami, že stáli tak málo. Áno, bolo to veľmi lacné. Nestálo to veľa peňazí, ale za tie roky je to všetko, čo kedy mali. Problém je v tom, že ich príjem nikdy nevytvoril ani nevyrobil ďalší príjem. Túto skupinu poznám veľmi dobre, pretože som k nej kedysi patril. Takto som bol vychovaný. V žiadnom prípade nechcem urážať ani podceňovať túto ani žiadnu inú skupinu. Len vidím možnosť finančných možností, ktoré by takto nemuseli skončiť. Chcem vám len pomôcť a dúfam, že posuniete tieto informácie ľuďom, na ktorých vám záleží. Tvorba bohatstva nie je záhada. Je to vzorec. Jediný dôvod, prečo niekto nevytvára bohatstvo, je ten, že tento vzorec nepozná alebo nevyužíva. Poďme teda ďalej a pozrime sa na strednú vrstvu. Stredná vrstva je skupina, ktorú musí spoločnosť prijať a nechať bohatým. Nie, nie je to tak. Je pravda, že obyčajne zarábajú 6-miestne cifry, ale to, čo si kupujú v deň výplaty, ich uväzní v strednej vrstve. V deň výplaty si totiž kupujú pasíva. Spomínate si na definíciu pasíva? Sú to veci, ktoré vás niečo stoja. Kúpou pasív sa peniaze vytlačia do kolónky výdaje a v zápätí von z nej. Pasíva sú veci ako auta a lode, domy a lietadlá, debet na kreditnej karte. Dovoľte mi vysvetliť, ako to prebieha. V deň výplaty dostane príslušník strednej vrstvy pekne vysokú výplatu, povedzme $15,000 na mesiac. Túto sumu potom rozdelí na polovicu. Jednou polovicou vyplatí mesačné výdavky a druhou zaplatí predavok na nové auto.
Auto stojí $7,000 a keď pridá poistenie a údržbu, toto nové auto ho stojí každý mesiac ďalších $1,100. Ubehne niekoľko mesiacov a on chce čln. Potom chalupu na vidieku, hodinky Rolex na kreditnú kartu, dovolenku na kreditnú kartu. A skôr, než si to uvedomí, jeho pasíva zdvihli úroveň výdajov na úroveň príjmov alebo až nad ňu. V skutočnosti minie presne toľko alebo dokonca viac, ako zarobí. To znamená, že musí chodiť do práce a každý mesiac zarobiť určitú sumu peňazí, a to len kvôli pasívam. Ďalšou dôležitou otázkou v súvislosti s chudobnými a strednou vrstvou je to, že za normálnych okolností celý ich príjem závisí od ich vlastného úsilia. To znamená, že sa vzdelávali, aby mohli vymeniť svoje vedomosti a odbornosť za niečie peniaze. Tu je príklad. Advokát sa vyzná v práve. Ľudia mu teda platia peniazmi za tie vedomosti na základe hodinovej tarifikácie. Problém je v tom, že ak sa advokát o tieto vedomosti s klientom nepodelí, nezarobí nič. Hladina stresu je veľmi vysoká a ak ho pozvete na obed, súhlasí len veľmi zriedka, pretože si vždy vie spočítať, o koľko peňazí za ten čas príde. Na povrchu vyzerá život šťastne. V skutočnosti je to však jazda na horskej dráhe. To je teda stredná vrstva. Teraz sa poďme pozrieť na to, čo si kupujú bohatí. V deň výplaty si bohatí kupujú aktíva. Ešte raz. Aktívum je niečo, čo sa vám vypláca. Ak chcete zbohatnúť, kupujte aktíva. Tie vám potom zarobia vyšší príjem. Kolobeh peňazí potom vyzerá takto. Kupujte aktíva, ktoré produkujú hotovosť. Za tú sa potom dá kúpiť viac aktív, ktoré produkujú hotovosť. Za tú sa potom dá kúpiť viac aktív, ktoré produkujú hotovosť. Bohatí míňajú peniaze na kúpu vecí, ktoré produkujú viac peňazí. Tu je pár príkladov aktív, ktoré produkujú vyšší príjem. Samozrejmosťou sú investície, ďalej cenné papiere, dlhopisy, nehnuteľnosti. Ďalším aktívom je vzdelanie. Keď sa naučíte, ako niečo robiť a potom to naozaj robíte, pričom vám to vynáša vyšší príjem, kupujete vlastne aktívum. Raz som počul skvelú vetu. Ak si myslíte, že vzdelanie je drahé, mali by ste vedieť, aká drahá je hlúposť. Ďalším príkladom aktív, ktoré si môžete kúpiť a ktoré sa vám vyplácajú, sú podniky. Ide zvlášť o podniky, ktoré produkujú pasívny príjem. Slovo pasívny znamená, že len čo ho raz vybudujete, vypláca sa, a to bez ohľadu na to, či ho ešte stále budujete alebo nie. Dobrým príkladom je kúpa hracieho automatu Tivoli, ktorý umiestnite do holictva. Zo zisku neminiete nič. Celý zisk vlastne šetríte na to, aby ste si mohli kúpiť ďalší hrací automat Tivoli, ktorý umiestnite do iného holictva. Takto mimochodom začal podnikať Warren Buffett. Bohatí sa všemožne snažia nájsť tieto podniky na pasívny príjem, pretože tieto sa im vyplácajú každý mesiac, každý rok, veľmi dlho potom, ako prestali podnik budovať. Takto som si vlastne zarobil svoje milióny. Našiel som si podnik na pasívny príjem, ktorý som si vybudoval, a tento sa mi vypláca každý mesiac, každý rok. Tieto zisky som využil a znásobil v inom podniku na pasívny príjem a potom zas v inom. Na záver vám poviem, čo som zistil. Tieto podniky na pasívny príjem nenájdete vo vákuu. Musíte sa otvoriť, aby ste sa o nich dozvedeli. Dôvod, prečo to hovorím, je ten, že som zainvestoval do reklamy, na ktorej som zarobil zo pár miliónov dolárov. Práve vďaka tej reklame. Tie podniky teda čakajú, stačí ich len nájsť. Musíte byť navyše dosť vzdelaní, aby ste tú správnu príležitosť nepremeškali, keď sa objaví. Teda pamätajte, chudobní si kupujú nezmysly, stredná vrstva si kupuje pasíva a bohatí si kupujú aktíva, pričom uprednostňujú podniky, ktoré produkujú pasívny príjem. Úprimne dúfam, že ste sa z tohto malého výkladu niečo naučili.